Ahoj, nedávno som dával na Instagram video, kde som zarovnával okraje trávnika. No a keďže mi písalo viacero z vás, rozhodol som sa natočiť samostatné video, v ktorom ukážem, akými spôsobmi vieme okraje trávnika zarovnať. Ja to robím tak, že používam túto pohodnú jednotku Multitool od EGA, čo je v zásade, že motorová jednotka s výkonom 1600 W. Väčšinou ju používam s 2,5 Ah baterkou, čo je tá najmenšia, ale je zároveň najľahšia, čiže aby som nemal zbytočnú váhu. No a k tejto pohodnej jednotke si pripájam 3 rôzne nástavce. Prvý a najklasickejší spôsob je vyžínač, takže k základni Multitool si pripájam klasický vyžínací nástavec. No a samotný vyžínač používam buď klasicky, štandardným spôsobom, alebo si ho môžem otočiť o 180 stupňov a okraje trávnika zarezávam v podstate kolmo. Druhou možnosťou je klasický zarovnávač okrajov. Ide o nástroj, ktorý je osadený rotačným nožom. Týmto koliečkom si nastavujete výšku, respektíve samotnú hĺbku zarezávania. Používanie tohto nadstavca je dnes obzvlášť efektívne a rýchle, pokiaľ máte betónové obrubníky, prípadne oceľové, ktoré sú tiež veľmi rozšírené. No a mám tu tretiu možnosť, je to nadstavec Rotocat, ide o 2 protismerné nože, ktoré sa točia nízkymi otáčkami a vďaka tomu je eliminované odlietávanie kamienkov. Tým pádom môžem tento nadstavec používať aj v blízkosti parkovíc, respektíve odstavených aut, bez toho, aby som riskoval nejaké poškodenie. Tak čo? Ktorá možnosť sa vám páči najviac, prípadne ako to robíte vy?